Ak si chceš zmeniť jazyk aplikácie, klikni na nastavenia, jazyk aplikácie a môžeš si zmeniť jazyk buď do češtiny alebo angličtiny i ostatných príslušných jazykov. Bohužiaľ, slovenčina v CapCute nie je možná. Môžeme začať. Klikni na ikonku Nový projekt. Následne si môžeš vybrať svoje vlastné videá alebo môžeš kliknúť na zásobu videí, ako to idem teraz urobiť ja. Označíš video, ktoré sa ti páči a následne odklikneš vpravo dole položku Pridať. Zrazu sa ti zjaví celé video s ikonkami možností. Ak sa ti časť videa nepáči, klikni na položku Rozdeliť. Klikni na video, ktoré chceš odstrániť a klikni na položku Odstrániť. Ak rád pridávaš do videa hudbu, klikni na položku Zvuky. Tu si následne môžeš vybrať hudbu z mnohých zvukov. Alebo je tu aj možnosť, že si môžeš vybrať zvuk z vlastného zariadenia. Aby video vyzeralo krajšie, klikni na položku Efekty a následne Video efekty. Tu si môžeš vybrať z mnohých efektov, ale dávaj pozor, nevyberaj si Pro, lebo to je platené, ostatné sú zadarmo. Následne predĺž efekt na celé video, aby obsahoval celé video. Ďalej si môžeš taktiež pridať efekty na tvár alebo na telo. Ak sa ti nepáči rozloženie obrazovky, klikni na položku Pomer a tam si zmeníš veľkosť obrazovky. Ak sa chceš ešte vyhrať s detailmi, klikni na položku Upraviť. Následne si tam môžeš zmeniť jas, tieň, veľkosť a ostatné. Ako ďalšiu vec by som veľmi odporúčal zmeniť si kvalitu celého videa. Tu si môžeš zmeniť snímkovú frekvenciu, kvalitu videa a ostatné veci. No a ako jednu z posledných vecí by som ti odporúčal zvoliť voľbu nálepky. Tam môžeš použiť všelijaké emoji alebo rôzne nálepky.